Viete, celý život som chcel patriť k tejto komunite. Ale keď to začalo už byť populárne, už pre mňa bolo neskoro. Chcel som tým chlapcom pomôcť, no, ako ja im môžem pomôcť. Pomohol som im tak, ako najlepšie viem, návrhmi. To sú jediné veci, ktoré viem robiť. Viete, tá tematika bola jasná. Na našich kopcoch vyrastli tí najlepší chlapci. Chlapci, kopce, dosky, efemérne prostredie, popretie gravitácie, vzduch, všetko proste. Viete, pre mňa aj pre tých chlapcov je to ako náboženstvo. Hovorím si jedného večera, tak keď mohol mať Cyril a Metod svoju pamätnú mincu, tak prečo nie vy, chlapci, jazdci. Takže dúfam, že sa mi to podarilo. Pre vás.